keby sa chceli spamatovať konečne a nerobiť pro sebe, ale pre druhých. Čo také najviac by mali podľa vás urobiť? No však oni by to mali vedieť. To by sa nedalo odvysielať. Verte tomu. Aby sa správali slušne, aby jasne a bez konfliktov sa vyjadrovali vlastne, čo je ich cieľom a čo by to prinieslo a nech tie sľuby aj potom dodržiavajú. Dôležité je, aby sme trošku žili v krajine, kde sa dá žiť, dá sa prežiť a nie v takejto strašnej chudobe a strese hroznom. Ja neviem čo, tak nič nefunguje. No, idem voliť. A je to ťažké rozhodovanie v týchto voľbách koho? Myslím si, že nesmierne. Jedine pán Fico. Takže vy volíte pána Fica kvôli tomu, že vám pridal na dôchodkoch? Áno. Lebo ja som dôchodca a nikto mi nepridal, iba pán Fico. Keď oni jednom sľubujú a po voľbách to vždy ináč vypadá. A viete si teda vybrať? No, budú môcť, ešte ne. Jejda, no ja budem na dovolenke, takže voliť nejdem, bohužiaľ. A je vám to ľúto? Je mi to ľúto veľmi. Dozvedela som sa ten termín neskoro, takže je mi to veľmi ľúto. Ja som rozhodnutá a idem vlastne robiť aj do volebnej komisie okrskáčenie, takže... Takže angažovaná prvovolička. Takže hej, mňa to veľmi zaujíma. A podľa mňa to je veľmi dôležité. Je niečo, čo by ste im takože chceli odkázať, alebo ľuďom? Nech volia rozumom a nie emóciami možno.